dosť frekventované slova boli dve, ktoré sme počuli v dnešnom evanjeliu. Frekventované slovo hneď v prvých vetách slúžiť. To nie je pre dnešného človeka veľmi populárne slovo, lebo každý, ja by som nezovšeobecňoval, radšej vládne ako slúži. Ale pritom vieme veľmi dobre, že pán Ježiš prišiel, neprišiel som sa daňu sluhovať, ale aby som slúžil. Vidíme aj v živote jeho matky, keď jeho slovia pozýva pána Boha k dielu vykúpenia. Ona mu povedá, ja služobnica pána. To znamená tá, ktorá je disponovaná, ochotná dať svoju vôľu, dať svoj život, preto aby pán Boh naplnil poslanie, ktoré chcel jej zveriť, cez ňu poslal svojho jednorodeného syna. Teda slovo slúžiť dnešnému človeku, myslím, že nie veľmi pasuje. Ale slúžiť Bohu je celkom normálna vec. Slúžiť Bohu, keď už nie človekovi, tak je celkom prirodzené a patrí k prirodzenosti každého jedného z nás. Samozrejme, slúžiť Bohu možno rôznym spôsobom. Napríklad aj tým, že v službe v katechéze sa usilujeme aj svoje schopnosti napojiť do tohto diela, do tejto služby. Lebo aj služba katechétu je v podstate služba. To nie je ono. Isté. Dúfame, že Pán nás ohodnotí v primeranom čase. Ale tam v podstate dávame aj svoju vynachádzavosť, svoju šikovnosť, svoju výrečnosť. Dávame aj ruky, aj srdce, aj nohy do tejto služby pri výchove novej generácie, nových generácií. Teda slúžiť znamená konať dobro, oslavovať Boha, slúžiť blížnemu, alebo teda byť na pomoc blížnemu. Pán Ježiš nás ale aj trošku upozorňuje, že nemožno slúžiť Bohu i mamone. My väčšinou pod tým slovom výrazom mamona chápeme mami. Ale to nie je, nie je to všetko. Niekedy sa pre človeka môže stať mamonom vlastná domýšľanosť. Byť úspešný, byť tip-top oblečený, mať jednoducho popularitu. A to robíme pre slavu Božiu. Ale keď nás dvakrát nás to upozorňuje, aby sme neboli príliš ústavisti, príliš, to znamená, aby sme mali v správnej miere aj tieto túžby, ktoré sú v našom srdci. Či už ide aj prostriedky, teda finančné financie, majú slúžiť pre dobro našich blížnych a na oslavu. Teda nehovorí, že nemajte nič. Keď hovorí o tom, že by sme sa nestarali príliš o svoj odev, áno, pre niekoho nie. Môže byť takým problémom zvládnuť všetky modné novinky, a my vieme, že tie modné novinky príliš veľa a nie sú hodné. Chce nám povedať, aby ten, ktorý bol stvorený na obraz Boží, teda človek, aby mal správny vzťah k veciam tohoto sveta, tohoto života a aby aj tie, ktoré má, zapojil do služby, teda oslavu Boha a do služby človeka. A tomu sa nám treba učiť do konca života. Pán Ježiš nám dáva tam taký príklad. Pozrite, poďme ľadie, aké sú. A nestarajú sa to, aké sú. A sú jedinečné. To isté teda aj my, keďže tam máme priložiť ten, poviem taký,
Служби sa môže človek vložiť pre posvetenie seba, pre posvetenie tých, ktorým sme poslali a oslavu Boha. Teda vnímajme aj my túto službu, ktorú robíme s takým pohľadom, poviem, večnosť. Yeah.